Jano. Iba si ho zober, Erža. Aj vy, babu, narýchtujem. Ja mávujem. Oza, počuli ste novinu? Akú, Erža, akú? Bude vojna. Jaj, Erža, nože netáraj, netáraj. Ani ľudia tak pravia. Vraj sa už Maďari v Pešti. Maďari v Pešti. No a kdeže by mali byť, ak vy v Pešti? Čo, vo Vieni či v Trinci? Jaj, Erža, prosím ťa, nezháňaj, nezháňaj. Ale že tak, chcela som sa ešte podačo spýtať. A čo tako, Erža, čo? Nevieš, či je Ďuro doma? Ni. No, a keby si mala? A prečo? No veď si mu krstná mama. Bohužiaľ, som Je takým krstná. toľko sprostým, ako si aj ty. Pravila si voda, čo? Nič, Erža, nič, lenže nič neviem. No a keby si mala vedieť, všetko tak ako ja. A dáme sa rovnila taká sprostá, ale tak bude, ako ja poviem, aj tá vojna. A ty čo ešte pravíš? A čo mám radi? Nevidíš, že postupujem? Vidím, ale dneska by si nemal. A prečo? Vedne Jána. No, daj Jovka. Zatiaľko vlasov, zatiaľko časov. Tak. No. Nak pán Božko uslyší. Že počúva Ježa. No. Mal by som tu vaše najmúci. Nemyslíš? Ja už nepijala. Nemyslím. Nepijávaš? Odkedy? Od veľkej noci. Ja som to už povedala. Rispovedy som zraniem oblátku. Víno som ani neoblízla. Na môj Erža, z tebe bude ešte aj kresťanka. Nieže bude. Už aj sám. Počúva Ježa, kde sa podára s Halzou? Daj ešte kosu na nás. No dobre, tak pas. Ja dávam kosu. Tak ty ješ, Jano môj, tu ješ. Kujem, Marka, kujem. A ty že z kedy? Už, ľada, práve som bola na ráku. No vidíš, a skoro by som ti bola zabudla aj zavýšľať. Jano môj milovaný, tak hádna Pán Boh živí všetké kresťanské mená. Ponajprv Janov, potom Paľov, Ďurov, Mišov, ale aj Mári, Zuzi, Anče, a taká trocha aj u tvoju Apolu. Ďakujem pekne, Marka. Ale zabudla si na Jožiho. Juj, Jan, toho mi ani nespomínaj. No a vypiti, veď hádane voľačo naleješ. No, nenalejem. No, lebo nímam, vieš? A polka pivnicu zatvára. No, a kľúče na hrne nosí. No, nedá mi. Vedia ma, vedela som, že je nájde.
svoj. Spróbujem. A tak hád vraví, že ti nedá. Veru nedá. A keby len toto. Ale ani nič mi nedá. No. No. To ti je nedobre. Veru nič. Mal by si spróbovať tak milo okolo nej. Načankať. Hádane na ostatok privolí. Nože veď má to srdce. A ty sa nazdáš, že ja nečaká, neprosím, ako malý chlapec. Ale ona ti ako z kemeňa. Máš ty veľkú trápenia, ja môj. Veru. A taká ti je vypasená ako doňa. Červená ako pivónia. A načože sa hád vyvráva? Že je chorá. Tak. Už má všetké choroby od výnisku sveta. Nedávno mi iba povie, Čo? že má aj toto, no, Čo? nádobia svedčeného. Ale na dne nádka z prostosti. Vekoný chlapi zvyknú mačať. Aj tvoj starý vláč. Tak, ale tako ako dva kláše. Tak už aj on je náš. Pravda, to je náš, pravda. Ako ti mu prešla päťdesiatka, tak to milo a pekno, čo sa činievalo u nás každičký Boží večer, sa ti to činí už iba na veľké sviatky, no na Veľkú noc, na Turíce a na Kráč. Len 3 razy do roka. Len A u nás ani to. ja to sa mu pripomínam. Reku Jož, aj hostina ti je veľký sviatok, aj pašaničok, ale môže sa ti kresťanský. No kojže nevieš, a tak som sa ti myslela uspokojiť aj s tým málom, aj Bože. Veria, ale po 60 dobrota sa ani to nečiní. Iba každý priestupný rok. A teraz čakaj 4 roky. Jaj. No, vidíš? Jaj. Ale za mladí. To u nás bolo preukrutne pek. Kde sa len tie časy podeliť, keď môj Joži voľačo požadal. No. Tak sa mi tak milo po kresťanský pribral. Má duša telo tvé žáda. A ja som mu na veky na to odpovedal. Staniš se vôle tvá. No. A keď si ty nechcela? No? Juj, tak som ti zbliakla do ňoho. Ja, myslím sa odmodliť, lebo ma diabol pokúša. Ale to bolo málo kedy. Eno 2 razy do roka. Keď ma tak najedúval, dobre ma nerozdratil. A keď si ty chcela a no, von sa ním mám činu? No? Tak som trocha čakala a keď to už bolo zamerá, tak som ti zbliakla do neho. Jož, čo si, oneven, že nič nemľantáš. Tak ver, tak môj. A čože si mi dvaja tu vrkútate ako také dve hrličke? Spomíname, Eva moja, spomíname, ako to voľa kedy bývala. Ach, už čo bola, keď bývalo, to už načím tak naháči, ale to, čo je a čo príde, o to sa načím zajímati. A ty si sa tu Marka dezala? Bola som ti na Jánku, prati osoba moja, a ty, že čo porábeš? Ale overlichtuje ma, ľaľa vybehla som túto kazachno trikom. Na čím ide, čo porobíte? Kmotri moji milovaní, ešte by ste mi pomôcti. A čo takú? Pravda, že? Pravda, že? Samozrejme, rád pomôžem. No.
je tu jeseň. Tak, tak. A nebudeš ešte Zuzky svadbu činiť? Ja, Marka moja, tá moja Zuza, voľako níma šťastia. Ale môže mať, môže. Dneska ti je Ján a dá sa šakovu oporodiť. Nuž, ak by si čak ty chcela. Ja už, Marka moja, čože by som nechcela. A nebudem ti to chcieť zadarme. Ja ver za to nebudem nič požadovať. Veď sme mi čak ver, ti bývali preukrutne to. Aj sme boli, Marka, aj sme. A kdeže si bola? Ale divaj sa, prati som ti bola najak. Vidíš tú preukrutnú hrúzu. Jaj, Bože. No a naozaj, a Joži, ako sa má, chudák, už ho chcem odkedy dajti pozrieť. A či mám kedy za túto prenešťastnú robotu? Len prídi moja, už ťa aj dovedla. Ale sobrieti, a sobrieti sa zberá. Chudák. A polka moja milúbaná, veď je dneska dovicia, nezle. Pováž, Eva, tvoja velebná kmotrička. Nož ti tie jej ni dobre, veď jej tak ani manno brúch nebolo. A na ostatok mi hádam aj ten hlavný dôchodok podvýšia. Jaj, už pravda, že Marka podvýšia, ako by ti nepodvýšili. A už len leží. Len. Ale dneska ráno sa ti začal z posteli beholiť. Kdeže reku dájdeš, chceš zomrieť ti tak iba. Veď takýmto činom budeš na svetský posmech, ešte aj na tej kračku. A tak som ti ho myslela stránčokom o posteli viazať. Jaj, Marka moja, máš ty velikánsko trápenia. Mám,
vraj ani inšie nedá. Čo ti len nátkal ten gubojedom sprostý? Že sa vraj diví vráva, že si chorá. Ale je to pravda, Marka. Ľaľa, nohe mi puchnú, tak je ich mám ako putne. A tu mi búši, to moje srdce búši. Hádam, mám aj nádoby a zväčšenstvo. Nož ale nenátkaj prostostiach, ako to iba chlapi zvyknú mať. Keď som povedala, tak je tak, Marka. Ja, osoba, mala by si dať zavolať doktorom, že by ti to všetko poprepačúval. Ja sa žiadnemu chlapu prepačúvať nedám. Tak povedz Janovi, veď ten bude milé rád, veď je to už ako pol doktor osoba. Veď som mu aj poviedala, aj ma prepačúval. A čo vravel? No, že sa on z toho nevie vysomáriť. No vidíš, Marka, aký ja mám veľký kríž. No máš. Marka, No. ale ty myslíš, vedie ti detašov ten môj Jano nič nevravel? Nevravel. Ale tuto tvoja velebná kmotrička na všetkú silu ho Danka stiahla k sebe. Ja šakovo som aj videla štakovú, ale to ti nebudem radšej vraviť. Ale ty mi to budeš myslieť vraviť, keď si začala. Nuž, tak ti len poviem, ale len za to, že by som mala cistvo svetnia a hriechníva. Vyšla ti vyrehotaná, ale že by jej išiel z boľačky z pomoci. Ale ani za všetko svetky nepoviedala, že ešte. Naozaj to ti robili preukrutne šušukance a rehoty. A potom ti Danova stiahla do očí. Tak je moja poradí, sa ja z tohto kapľacu nepoviem, aby nevravím pravdu. Ale netráp sa, stvora moja, netráp. Všetci máme toho. Všetko sa plní, čo si byla napísať. Ešte aj je porekala. Veď hádam, vieš moja, kedy sa aj komotrovstvo tvrdí. Kedy? Poviem ti to tak pekne. Keď kacúr na peci drví. Keď kacúr na peci drví. Marka, ale ty si bola čo inšie chcela poviedať. Nuž, vyčaruj kmotru za pec, kmotra za kacúra a nebude všetko vedieť. Aj keď som sa najedúvala, ale aspoň si mi oči otvorila. No veď ja tej dám, neboj sa ty nič tej skočky Eme. Jaj, Marka, vieš čo? Ak máš voľačo v tom košiari, daj, lebo ma háda nechráni uchytí. No, len si prežij, moja, prežij. Teraz si aj tak nepomôžeš. Nie sa boj. Dobro. Dobro. Ak mi neveríš, môžeme aj inšie spróbovať. Dneska je spon, zvrtneme riečicu a tá ti migdalíka. Ale teraz na všetko. Tak ja idem pred večerom, myslím už tak. No, s Pánom Bohom, moja. No s Pánom Bohom, Marka, s Pánom Bohom. S Pánom Bohom aj s batohom. Pod jaborovou, je to tam malička, na nej sedela
ľudno. Jano! Jano, a kerom, že si pekne? Jano! Čo si ohluchol? Kde si? Chýbajte, kmotrík milovaný, kmotrička vás uvedie. A ďakujem vám veľmi pekne, veď sa vám ja potom ešte odslúžim. A ja ďakujem, motrička, ja ďakujem. Volala si ma Polka. Volala. A ty nemáš nič doma na robote, ha? Kosu si už dokúval? Ešte nie, ale dokujem, razom dokujem. Ešte. Nevidia. Ako vidno dokujem. Na, tu máš gracu, tá ideme na pronajku kukuricu ometávať. Ja nemôžem. Ešte som nedokúval. Ó, dokuješ zajtra. A ešte som ani neobedoval. Mal si sa načkať tam, kde si to teraz bol. A ty sa nehambíš mňa na posmech obracať s takouto škuľanou na staré kolena. Nehambíš sa ty. No nevyvajú očiská na mňa, ako teľa na novie vráta. Ber gracu a ber sa, ja prídem za tebou. A nenapiešťaj sa mi za chrbto, lebo ťa odsistím. Ale ešte nebola. Ale mi pekne nalinšovala. Pekne. Len čo je pravda. Juro, počul si novinu? Nepočul sa, nepočul. No, bude vodiť. Skade to vežerža, skade. A veď sa už aj Maďari v Pešti. Ty ich všade veľa, všade, ako psov. Juro, a ani si mi nepoviedal, že ty si dneska bol. A na čo to chceš vedieť, Ježa? Na čo? Ženu si hľadám, ženu. Tak. A už si našiel? Ešte nie. Juro, a mňa by si nechcel? Nie, Ježa, nechcel. Stará si, ako hryb. Stará? Ak som nás počul. Tak zdrav, tielko máš, ale skoro. Čenko. Vyše hrbok. Háda máš to. A to je veľa, Ježa, to je veľa. Tenka, Ali. ako prúd. A mne sa páčia hrubšie. To ako krstná máti. Tá má mnohé lepšie. Také hrubie. A moje sa ti nepáčia. Juro, a máš ti doma? Doma. Čerešne pálí. Budeme mať i čerešňovicu. Nevestu ešte nemáme. Nevestu. Máte sa vy s tou nevestou? Ty, a Apolka je doma? Neviem. Nevieš? Nepasie mi. Spróbuj sa volať. Spróbuj. Apolka, doma si Apolka. A neviem doma. Bože, Erža, čo tak kričíš? Čo horí a či čo? Nehovorí. A nechcete sa s tebou zhovárať? Zhovárať a kde
veľký, ale skoro. Lebo sa zbesím ako pes. Nože aj či ja stačím tebe ešte, ale želmu hľadať ti. Na zimu, Laluska moja, na zimu. Pôjdeme aj na Dolnie Plachtince, aj tam je to pekné dievčence, alebo môžeme dať aj na Príbevce, ak budeš chcieť, no. No dobre, mama. No. Dobre. A ja tak idem teraz do sklepa a ty merkuj, veď vieš, čo robíme. A nepôjdem na Dolné Plachtince. Nepôjdem. Veru tak, nepôjdem. Juro, a prečo ty nechceš stáť na Dolnie Plachtince? Nechcem katoličku. Nechcem. Juro, no ale ty si Elon sprostý to. A či ty nevieš, ako na Hrušove vravia, že je najlepšia luteránska klobása, keď sa v katolíckom hrnci uvarí. Nepravda. Ženíky. Jenža. A hýbajte. Tam, hýbajte. A na čo? Spróbujeme voľať. Spróbujeme. Iba tak, že by nás voľa kto zbadal. Neboj nič. Neboj. Ani mama není doma. Ale skoro, lebo sa obezím tuto na hore. Ja nedúfam. Juro, ale myslíš, že kúvate, aby si nedá rúzka? Nebojte. Tebe ho nikto nenadúka. Nikto. Či ma ľúbiš, Montaličo, ak ma ľúbiš, červenaj sa, ak neľúbiš, zelenaj sa. No, čo? Červená či zelená? Joj, červená, to ma neprepajú. Joj,
činiť na slnku spočíva. A potom si mi dajte ešte aj pre tú moju kopu. A kde máš? Nuž, dovena som ti pásla aj s tou prostou Eldou. Či sa ti nám tá na svetský posmech nepomieša? Teda z ránika schyteného, hádam si, kozy nepoznáte, keraje, kerej. Ja moju tak, ale ona sa ti začala so mnou krietiť, že tá hrubšia je. Čerci ťa reku vesí, len si ju ber, veď ty zbadáš, keď budeš dojiť. Kopri ti ako taká komola, ale keď si ju chcela mať, tak si ju len mať. Tak si ty dobre schodila s takouto čarou. Veru dobre, 3 litry mlieko som ti od nej nadojila. Počúvaj to. Ale tieto kadre by pritom veru nemysleli byti. Dievčence, choďte tam do kuchynky. Varila som číčer. Iste ste vylačneli, choďte sa najesti. Dobre, Vonka moja, to je z nožnice, ale dvoje. Hneď, Marka, hneď. Ja, chutím to ka orechom, by to hádam bolo najlepšie. No, tu sa nožnice a budem pri tom voľačo aj vraveť ti. To, čo som ti moja vravela, takto ja drž nožnice, ja na ne položím liečicu. Ty sa moja prežehnaj a začni. Svätý Peter, svätý Urban, svätý Ján. Či je to naozaj pravda, že môj Jano má túto kmotru frajerku? Nie je pravda, Marka, nie je pravda. Vieš čo? Spróbuj ešte raz a na ostatok povedz amen a prilož tak. Svätý Peter, svätý Urban, svätý Ján. Či je to pravda, že môj Jano má frajerku, túto kmotru Evu? Amen. Jaj, a bola moja pravda nepravdúca, divaj sa mi nám tá ešte nazeskočila, pravda, pravdúc. Jaj, Marka, mne ti voľako licho ostalo. Hádam sa hneď aj vyrútim. Jaj, dočkaj moja, nože si prežili z tejto kabutielky. No, moja pomalita, môj. Trocha mi je lepšie. No, nič. Však je dobrá medicína, len si prežili. Jaj, veru, je to dobrá medicína, Marka moja. Ja, ako taká almázia. Počúvaj, stvora. A ty nič nezavoniaš? Ani čo by voľade horelo? Zavoniam, čože by horelo. Táto ľaľa tu páli, pálenicu si doma spravila. No ale dopáli. Zajtrajším dňom pôjdem za lichtárom a nak si robí s ňou poriadke. Nak zavolá žandárov a nak sa to porieši. Tak moja, tak. Len čím
ľudia po dedine vravia? Čo pre Boha vravia? Že sme obec proste, keď si kozy nepoznáme. Vede tak, Elža, ako vravíš. Iba po mene, bo je hneď večer. Elža, veď máš sukne zle odjetie. No, že je tak hodnota. Dobre, mama. Tá ideme mi dať ten pôvodník a stane na Kováčovský breh. A načo? Ja, Janika, však je Jana. A na večer sa Janského nepáľa. Ako by to mohlo zazniť? Merkujte mi po chápke. Zuzá, že by si zase neprišla s obhorenou sukňou ako Vlani, lebo dostaneš buchnár do chrbta. Jaj, mama, je tá sukňa. Veď ich mám 70. 70. No dajte mi Janika do toho jarku na ten dôvod. A načo? Da zranika schyťte mi ho, pozrite sa, pod orechom ňaňa keľkoho je. Tam si natrhajte do ručníčka, posrede blízkou. Nebude nás voľa tak nezbá. Ale ja budem merkovať ti. Bôbovníčok, všetkým ľuďom pomocníčok. Trhám ťa, ja trhám, viac ma krsti, 6. dvanou. Obráže, Pane Bože, všetkú mladú železarnú. Mládencov, dovcov, vianočníkov, ospočníkov, všetkých malých čeľadníkov. No, ak máte, tak mi to dajte sem. Posledne blízkou. No a ja vám dám ešte po 3 trne zo šípa, každej inej a po trocha na ceste. Toto si dajte do ručníčka, pekne do vena zviažte a vždy to noste pri sebe. A každý večer, po 3 večere pred spaním, vravte toto, zoberte do ruky a vravte. A ty šíp, len ho štíp, len mu oči nevštíp. A ty šíp, len ho štíp, len mu oči nevštíp. A ty stará nácesta, nedaj mu ty nikde mesta. A ty stará nácesta, nedaj mu nikde mesta. No, a tak ako som vravela, po 3 večere pred spaním, a ty rútaj na Kajova, a ty na Mišova. Potom si to dajte pod hlavu, keď pôjdete spať. No, a teraz už choďte. Mám ešte ja inakšiu robotu. Tak. Kdež mám hledať Ježíše, jehož sem stratila. Kdo víš, povedz a nedaj. Hrešiť sem prestala. Žaba v tóve, zajac v króve, vlk v doline, a keď sa títo traja páni do vena zídu a jesť piti budú, mňa moje kosti boleť začnú. Kdež mám hledať Ježíše, jehož sem stratila. Kdo víš, povedz a nedaj. Hrešiť sem prestala. Amen. No, ty si tu vyspuješ ani voláš, rovka?
zavolať tvoju milovanú kvotričku, tak by ti dašla pomôcť. Ty, frajerka, džedom, nehambíš sa ty mňa na staré kolená na posmech obracati? Nehambíš sa ty gubojno sprostý. Ale ja, frajerka, Apolka, čo sa ti hlavky nakonalo? A mne nič, ale tebe, ako vravím, gubojno sprostý. Pán Boh vám daj dobrý večer, kmotríkov. Dobrý. A čože si vy dvaja tu hovorím tačaru také váhu? Ale vieš, čo to Ty čož? A ty počúvaj. My sme s kmotrovstvom už skoncovali. Rozumela si? Skonzulari. A prečo? A ty sa ma ešte aj opýtaš, že prečo. Ty frajerkáčka jedna, že sa ty nehambíš. Ale ja? Frajerkáčka? A komu preboha láskavýho? A čo si sa ty? Z rozumu pohľadá, či čo? Akola? Tak ja som sa z rozumu pohla, pravda, že? Čo mi ľada túto Janova zavádzaš? Poďte ve svet pretrhol, robíte ten pretrhol, už tak ja, že zvádzam tvojho Janova. Akola, veď ty si triezva. Pravda, že mi, veď ja celé dní a noci pálim. Pretože som opýta, pekne sa mi odsúješ za moju dobrotu, pekne. Ale že za akú, za akú? Za akú? Veď som ti musela aj toho tvojho toľka sprostého na krste držať. Nemyslela si. Ale by si sa dováda. Obesila, keby som ťa nebola volala. Iba čo si mi trochu narobila. Joj, veľkú trovu, tú jednu sliepku, čo si zarezala, veď bola vyškudená ako jedna vrana. Tak moja sliepka ti bola vyškudená ako ena vrana. No tak, tyže sa ty nehambíš, ty škoľaňa ena. Ty, bubenica na chrata. Jano, nože mi daj túto hrabe, na nej prejde potom pár súme. Jaj, nie, som vrajala, veku, hrabe si to je oči, nevykoliem. Bubenica je na tej človek. Bachraja, ena, bachraja. A toto je tu! Čo sa tu rujete, ako také lesne suke? A ešte večer. Toto ja nedovolím. A neprestanete, zavolám žandárov. Len zavolaj, pálenicu si doma napravila a ešte mi aj muža zavádza. Joj, niektorá hlava nevište, že by som sa nahrala do pálenia. Ale to len vyhľudne, lebo sa to koľky nechce. Pravda, že tak daj prešetriť kvíta a potom povieš, kto mal pravdu, či ja a či ona. No, dobre. Zajtra to prešetríme. A teraz sa v pokoji rozíďte. A už ani múk. Oči odpovedí. Nelepšie vidím.
ti. A možno, že aj, aby nebol väčší hriech. Kmoto. Ale mne by sa to na svedomia nespratalo, že by som ja na vás nevravela. A pod tou horou, pod Javorovou, jest to tam lavička, na nej sedela, na mňa volala, tá moja Anička. Na nej sedela, na mňa volala, tá moja Anička. Janík môj milý, frajeru príjmi, ja tebe rada mám. Aj ťa rada mám, aj ťa poboskám, aj s tebou do rána polieškam. Aj ťa rada mám, aj ťa poboskám, aj s tebou do rána polieškam. Ver sa tam do kuchyni, už si sa dosť nauzeral do toho benátskeho zrkala. Jaká ide pozametať tento dvor? Prestaňte to zakopať, lebo... Lebo čo? Lebo... nič. No, Kmotra, a to myslíte teraz zametať a prášiť, keď som si ja mimo prestierala? no, tak ja som ti žiadna kmotra, ni? A ja si budem tedy dvor zametať, keď ja budem chcieť. I zráca tebe vyšitila, tak ty neprestaneš. Neprestaneš. Vieš, ty ak ja vezmiem tento pies, Tak čo? ja ti tu tebe rozrúzam. A ja budem držať moča. No, tak Škuľaná, škuľaná. Nebola do nieržaní. ale ak sa zbehne, mne je už všetko jedno. A ty sa čo tu chceš? Čo nesedíš doma? A čo chceš? Prišla som za tvojim ďurom. Doma je. Čože ty chceš s mojím ďurom? No, veď sa chce ženiči. Erža, nože ale čo sa ty už len do toho varečíš? Ty ber sa skeľa šiapom, ty ma nejeduj! Tak, ja že ťa nebujem. Ani to ti nič nepovedal. Čo mi mal vraveť? No, mňa chce zaženiť. Čo? Čo? Jaj! Ja ti budem krstná. Aj susedov pobývaj. Mažičak môj dobrotivý, čo sa mi to roznarodalo? Mamička moja dobrá, prídite si po mňa, ja Mažičak môj. Ja budem nevesta, ja budem nevesta, ja budem nevesta, ja budem nevesta, ja budem nevesta. Čo budete, ňaňa Erža? Nevesta? A kde? U Trčníkov. Za Ďurova sa idem vydávať. Za Ďurova? No ale keby ste ma predbehli, ňaňa Erža, ja som sa chcela za neho vydať. Vidíš, moja, a nemyslela som ani vražiť, ako ty teraz do zubov. No ale my sme nevražili, my tak o nič nevieme. Mňa neprekabátite, všetko viem. Aj ste na ľubovník boli, aj ste pôbovník trhali. A vidíš, Darbe. No, a s vama bude kedy? No, čím driov, tým lepšie. Ozaj, nepoznám ťa ja. A čia si ty? No ja sú Dolinianka od Macku. Odkiaľ
dáme sa do toho vyšľať. Mama, vytrukovaná na všetko. Tento kryje počali. No, a mne zase tento. No ten sa mi veľmi páči. Potom si ho odšil. No tak keď sa ti páči, a ja potom zase tento. Ženity! Mama! Chodźmy się ulepi! Ja nejdem, boj si sám. Aj pôjdem! Aj pôjdem! Na príbelce. Tam je to pekné dievčence. Tam. Oj, Marka ma gotová. Marka. A Edina. Edina. Ďurko, haluska moja, a kdeže si sa mi ty vybral? Ženu si tak vybrala. Ženu. Ženu? Ale keď tu bola nenia Erža a ona vravila, že ona pôjde za tebe. Nechcem Eržu. Nechcem. Staraj. Ako chrem. Ako chrem. Ďurko, haluska moja, a mňa, že by si nechcel. Ja som aj mladá a ja rada pôjdem za tebe. Niača. Falošná si. Falošná. Ale ja? Ty, Janča, ty. Máš druhýho. Hen. S pánom sa vláčiš. A s kým? S pánom. S kým, pánom? Hen s tým. Čo má kečku zelenú ako tus. Ako tus. Tenka sňanka. Tenka. Ako plúd. Ako plúd. No choď, že ty vieš. A ja som sa tam úfal. Nič z toho nebude. Nič. A čože nič nebude? Nože aj mi nepovedzte. Kto sa chce ženiť, že si tak vybrala čak? Tam sa moja ducha. Ale vraj sa mi páči. Juro, ale ty už máš. Nímam ešte. Nímam. Vraj nímam. A včera si bol s Eržou. Spúkal si ju tamka aj do chyží. A počuj, mladý zak, mám na tebe mrcha. A prečože ty chodíš kijavať do nášho zápiska, a? No? Nechodím. Nechodím. Vraj nechodím. A kde zráda tebe chytila? Inde chodím. Keď to na mňa príde. Inde. Vraj inde. Aj druhej noci si sa vyskotal na rozhovoje. No pravda je? Nie je pravda. Nie je pravda. Keď to na mňa príde, idem Kde? na podstelu. Na podstelu do mandušíkov. Ženíky, ženíky. Edo, kde je to raky? Leta, kde tebe pridal do chytí. Veci zbadaš, čo ja s tebou spravím. No ľaďa, z dúchov ako Edom tvoj. Ani dievčence ste sa dali do vyšívania. Ale keď vy nemáte inakšiu robotu. Máme ňaňka, aj, toto je potrebné.
som ti jej nastavila chlieb. Potom reputáde obľadí Joživo, kružky mu spraviť, iba ti a počkiem koputa štrikať. Chvala Pánu Bohu, už je repuliška chlieb. Bežím, že sa ti nepretrnem a v plieci kopu. Jaj, Bože. No, milíška kopu. Milíš. Tak moja, až kriekal, ani čo by ho zažila. Chce ti pliec otvoriť, že ja čakom tak verím, ale ten sa ti zašecok svet dá. Božičok mu milovaný, ako mu reku pomôže tých preúplných bolesti. Tak ti ma nakala spásnosť dánka. Zobrala som ti babu, odsekla mu nohu, že by čak telko netrpel. Tak ni hlavu. Ni moja nohu, a potom ni som ho zarezala, oštúpala, rozobrala, poriadila. Tak mi tá Jožkoľa nepodeva, teraz ti vyjedá po dedine. Ľudí sa dovedá celá spatra, že náši ho voľade nevideli. Markále, ten myslí doma voľade bytí. Dobre si hľadala. Pravda, že dobre, bola som ti pre nej Ježiš, za nej Ježiš, vytvor. Ešte som sa ti aj na paláška horlíre dígala. Zápustok som celý prekordovala, ale o ňom a polka moja ani chýr, ani stých. Marka, No, a v pivnici si bola? Božiča môj milovaný, ja som ti na to zabudla. No tak ja iba utekáčiem, strepotaný medzi sudámi moja, dajte. Choď a daj mi vedieť, keď ho nájdeš. A vy dve čo? Choďte pod háj, seno obracati. A kým vám vyskne, tak budete vyšívať. A ja idem tento dvor pozametať. A Pán Boh pomáhaj, a Boh. A Pán Boh uslíš společne aj s tebou. A zametáš. Zametám, a ty si sa kde vybral? Ale za susedom som prišiel. A nevieš moja, či páň. Pravda, že páni. Či nezavoniaš, či čo? No, Hej, zavoniam. no. A nevieš, či je doma. Pravda, že doma. A kde by bola? Veka nemá inakšiu robotu, len páliti a chlapov vyzerati. No nič, bežím ja na úrad, zavolám žandárov, na to spravia poriadky. No, to by bolo dobre, len či to tak bude. Neboj sa, ale žandári spravia, no s Pánom Bohom. Neverím ja tomu. Škuľava. Jaj, či som sa ťa predesila? Kde sa tu berieš? Mara ťa po celej dedine zháňa. A ty si v gatách, ty si hádam z brloha vyskočil. Vyskočím. Dobrý deň. Dobrý deň daj aj tebe. A čo hľadáš? Jaj, veď sa už do kodkodáka, lebo mi začneš vajcia jesť. Kohúta hľadám. Kohúta? Veď ten je už dávno v hrnci. Mara ti urobí dobrú polievku. Dobre. No, tak iba choď domov a budeš dobrú polievku jesť. Ja nedbám, ale Mara ťa vylúzni.
verejný poriadok. Len sa nepíte, čo mi táto nakoná a ešte ma aj byči chce. Muža mi zavádza a pálenicu si doma zriadila. Nie je pravda, nie je pravda. No len pomaly, lebo vás na obe odviezť na stanicu. Teraz vás je Eva Trčíková. Ja prosím, ja som teda Trčíková. Takže ste to vy? Dostali sme hlásenia, že pálite večer. Ale že by som sa javila do pálenia, veď ani riadný mám poriadny, Ani riadní má poriany, aj úrovnák mi preteká. a je úrovnák jej. A ani nemám čo páliť. Pravda, že nie? A od mája už čerešne zvlačuje. No tak pálite či nepálite. Ale pravdu, lebo vás dám zabiť. Nie je pravda, nie je pravda. Presvedčím sa. Mám povolenie na domovú prebieh. Dada, tu je to biele na čierne. Tak konajte svoju povinnosť. Ľudia dobrí, ratujte ma, ja. Bože, čo môj dobrotivý, ja. Ďurík, môj haluska, moja desiny, jaj. Jaj. Licho mi je, licho. Jaj, vodu, dajte mi vodu. Vodu, lebo mne zabije, jaj, vodu, jaj. Jaj, Napínajte vodu, motra. A neskolávajte ešte, veď ste ešte nie taká stará, veď to vás len trocha postrašiti prišli. No napíte sa. No. a či ešte žijem? Došipujte mi kniaza, lebo je to on. Posvetná hodina. Jaj, motra, nerobte parádu, veď ste ešte mladá. Lichtár, nože hýbaj sem, ľaďak motra dokonáva, rovnoľa čo si. No, aha. Odpúšťam vás, neublížila. Toto je mi dobre, toto je mi dobre. Veď vravím, že je to mi dobre. Pán žandár, nože no poďte sem a nahájte všetko tak. Ale prečo? Veď sme ju prichytili pri pálení a teraz... Prichytili, neprichytili, ale vidíte, čo sa nakonalo? No, Jaj, no, robte voľačo. Lichtár, veď dokoná. ale Evka, Elička, my sme parádovali. Už dájdeme tak, nezomieraj, kým sme ešte tu. Máš žandár, poďme skoro z ťaho tak, lebo tá zgegne a budeme mať vytriasačky. No! Kmotra, preberte sa. Už odišli. Všetci pravda. Jaj, pekne ste dokonávali, kmotra. Ej, šľachy nás trafil. Úfali ste, že nás zaviete do areštu. Aj náš Lichtár veľmi modrý. Ale lepijú mi na krásnej. Kmotra, ale veď vy ste z vesenieka takéto fígle robíte. Náš Lichtár sa nás zdá, že je bol najmúdrejší. Ale keď bol má 99 rozumov, ja ich mám 100. Ale modrika sa nemusíte báť, modrička moja. Veď mi to len ten rovnako trocha pozapchávať. No. Tak ja bol modrý stavári. No,
Ja viem druhú. Ja čo, predsa bude len tábor. No ale Maďari sa už pešti. Lenekých, aké sú len múdrie. Joži sa obesil. Čo? Ako vravím, Mara ho našla. Zakvačený ho v pivnici na krumpliach. Elza, nepravda. Videla si ho? pravda, že videla. Mara narobila krik, tak som to išla nakúknúť. Ani som sa hneď strtúlila.